Zdravím ľudia, tu je Marta Ziska a máme tu prvú recenziu v roku 2023 na hororový film s názvom Megan. A hneď na začiatok musím upozorniť, že nie som fanúšikom detskej hry Chuckyho, pretože mám z toho taký strach, že stále sa necítim na to, že som na to pripravený. Určite to plánujem niekedy v budúcnosti pozrieť, tak nie som týmto ovplyvnený. Ale viem, že MGM držalo práva na prvú detskú hru a na pokračovania držalo práva Universal a oni si povedali, že kašleme na vás v Universale, my si urobíme vlastný remake remakeu. Fuck you, bitch. Tento film bol dokonca oznámený ešte v roku 2020, vôbec som to nezaregistroval, zaregistroval som to až tedy, až keď som videl prvý trailer a tomu sa vyjadrím neskôr, nepozerajte trailer na tento film, ak si to plánujete pozrieť. Ale len sa začalo o tom hovoriť, že áno, producentom je James Wan, tak to som si povedal, že zrejme to bude niečo väčšie a aj lepšie. Ale ako to tak býva, tak v januári vždycky dostávame také slabšie filmy a väčšinou v januári vychádzajú také filmy, ktorým štúdia moc neveria, ale myslím si, že túto trošku Megan zničila toto prekletie januárové, pretože je to naozaj veľmi vynikajúci film a keďže nie som ovplyvnený tou sériou detskou hrou alebo Annabelou, tak to ani nejako nemám s tým porovnávať. Ja môžem povedať, že hneď takto na začiatku roku sme dostali vynikajúci hororový film. Nebudú tu žiadne spoilery, ale základná črta príbehu je taká, že naša hrdinka Katie príde pri jednej nehode o obidvoch rodičov a tak si ju zoberie do opaterie teta Gemma, ktorej to ale s deťmi moc nejde, pretože ona je skôr taká karieristka, venuje sa výrobe hračiek a tak ju potom napadne, že keď jej to s ňou moc nejde, tak musí jej dať nejakú kamarátku, tak vytvorí samotnú robotickú Megan a tu musím hneď pochváliť jej design a celkovo ako sledujeme to jej vyrobenie, pretože ona tu Megan plánovala už dávno, ale ten projekt jej bol zarezaný, ale rozhodne sa kvôli Katie to dokončiť a popravde aj mne by sa hodila taká Megan, bolo by to super. Nosila by mi kávičku, urobil by som s ňou nejaké videá na YouTube, len by sme jej dali blond vlasy a bol by som maximálne spokojný. Tu takéto veci sledujeme vo filme, ako som popísal. Kedy je už hneď šťastnejšia, z Megan strávi naozaj veľmi veľa času a je to taká, ja by som to povedal, že zlatá bábika s veľkým srdcom, všetko to skvelo funguje, aj tie dialógy sú tu veľmi dobre napísané. O scenaristickú stránku sa postarala nadaná Akela Cooper a je to na tom filme naozaj veľmi dobre poznať, pretože Megan dostáva dostatok priestoru na to, že uvidíte, ako sa z takej milej bábiky môže postupom času stať strašidelná bábika. Máte tam aj dostatočné dôvody na to, že prečo nakoniec urobí to, čo urobí a popri tom ale splní ten účel rodičovstva a trošku aj ten film poukazuje na to, že rodičia dnes nezvládajú fakt svoju mládež a je to tam veľmi dobre tak aj až satiristicky znázornené. Výborné je tu zvládnutá aj komediálna stránka, oveľa lepšie než v iných hororových filmoch. By som povedal, je tu veľa prípadov, pri ktorých som mal taký úsmev na tvári, že fakt som sa zasmial a všetko je to práve vďaka tej Megan, pretože ona je vo veľa prípadoch taká zlatá, vie si urobiť z veci prdel a fakt som sa zasmial. A na druhej strane ale tento film zvláda aj také tie vážnejšie témy a máte tam jednu vynikajúcu scénu s Megan a s Katie, keď sa predstavujú ľuďom, že ako tá panenka funguje a tam mi išli aj slzy do očí, že naozaj som sa vžil do tej situácie, keď že prišla od tých rodičov
a tá Megan sa jej snaží v tej situácii pomôcť, snažiť sa ju rozveseliť, že som si až povedal, že možno sledujem nejakú romantiku a vôbec nesledujem to, čo som čakal, ale nie som z toho sklamaný, práve že to pochvalujem, že ako to zvláda komédiu, aj také vážnejšie témy. A toto je skôr taký komediálny horor, by som povedal, a kto sa tým pádom rád baví u slasherov, tak toto mu vyčarí nejeden úsmev na tvári. A pochváliť rozhodne môžem aj prevedenie samotnej Megan, pretože som zistil, robil som prieskum a hrala ju skutočná herečka a preto sú jej tie pohyby také plynulé, ale zároveň dokázala zachovať, že má stvárniť robota a vidíte tam také tie mechanické veci, že v skutočnosti je naozaj to pôsobí, že je to fakt iba umelá inteligencia, ktorá sa ďalej zlepšuje a že je to postupom času nebezpečné. Tento film má aj veľmi svižné tempo, aj keď sa to na prvý pohľad nemusí zdať, že to má hodinu 47, pretože väčšina takýchto hororov má hodinu a 25 až 30 minút, ale tu je tempo veľce svižné, pretože stále sa deje niečo zaujímavé, Megan vie prekvapiť veľa vecami, je naozaj využitá na maximum a keď už aj prídete do toho tretieho aktu, kde už je fakt rozúrená, tak vie zabiť ľudí naozaj zaujímavým spôsobom a povedali by ste si, že ako to môže nejaká panenka zvládnuť, ale ona si vie poradiť, vie využiť zbrane v prostredí, že by ste sa študovali, ako by vás dokázala zlikvidovať a ona sa fakt ničoho nebojí. To sú veci, ktoré sa dajú veľmi ľahko pokaziť, ale na tomto pracoval človek, to je asi naozaj veľmi šikovný, pretože ona dostane tých ľudí takým zaujímavým a presvedčivým spôsobom, že si poviete, že to nie je možné. Bavíte sa pri tom, že áno, dalo by sa to takto urobiť, aj keď je to len obyčajná panna. Aj napriek tomu, že sú tam veci, ktoré nedávajú logiku, tak vôbec to neriešite, pretože sa bavíte pri tom. Teraz sa už dostávam k veciam, ktoré neboli až tak dobre zvládnuté, ale neboli až také katastrofické. Pretože ako som už hovoril, nepozerajte trailer na tento film. Pretože tuto skrátka nezvládli ten marketing a trailer vám ukázal v podstate celý film a vďaka nemu budete predvídať, že čo sa asi za chvíľku stane. Fakt sú tam ukázané veci, ktoré tam ukázané by neboli a veci, ktoré vás mali šokovať, tak vás šokovať nebudú, pretože ich ukázali dopredu a je to obrovská škoda. Toto je problém dnešných trailerov, ktoré už ani nie sú trailermi, ale skôr by som povedal, že sú spoilermi na takéto filmy. A je už veľmi málo režisérov, ktorí vedia urobiť naozaj dobrý trailer, ktorý vám niečo ukáže, ale nič vám neprezradí. A prvým takýmto šikovným režisérom je samozrejme Christopher Nolan. Hlavne jeho prvé teasery. Tým vám nič nenaznačia, ale ste tak nahypení a podobné veci dokáže urobiť aj David Lynch. A to je asi tak všetko. Ostatné trailery, ktoré si pozriete, sú na jedno brdo. Viete, čo sa stane v polovici filmu. A dnes sa trailery neboja ukázať aj posledných 10 minút filmu, len vy samozrejme neviete, že je to tých posledných 10 minút, ale keď si ten film pozriete, že oni nám vlastne v traileroch ukazujú aj konce filmu, že už asi si poviete, však už ani trailer normálne nevedia urobiť a tuto je dokonalá ukážka toho, ako sa trailery nemajú robiť a s týmto ja skrátka nesúhlasím a viem, že už keď budem chcieť vidieť pokračovanie Megan, tak si radšej žiadny trailer ani nepozriem. Veľa ľudí nadávalo na herečku Violet McGraw, ktorá si zahrala práve tú Katie, že je v tom filme veľmi nepresvedčivá na to, že prišla o rodičov, že vôbec to nevie prežívať a že je neznesiteľná a ja s tým úplne nesúhlasím. Boli tam scény, kedy som si povedal, že áno, mladá, už si to prehnala, ale ťažko povedať, ako by človek reagoval, keby prišiel o rodičov, ale bože chrán, nikomu to neprajem. A myslím si, že ona to na svoj vek dokázala veľmi dobre zahrať, nemal som s tým žiadny problém a dokázal som sa aj cítiť do tej jej situácie a hovorím, je to tam dosť tak vážne znázornené. Výborne do toho zapadá aj jej teta Gemma, ktorú hrá herečka Alison Williams, ktorú vďaka tomuto filmu budem mať na radare a teším sa na nejaké ďalšie projekty.
pretože výborne sekundovala práve tej KD a práve bola aj pri tých vážnejších témach, takže ja s tou KD nemám úplne až taký žiadny problém a nezhadzuje ten film úplne nejako na spodok. Sú tam scény, ktoré mohli byť nejako lepšie zvládnuté, ale nie je to žiadna katastrofa. Neviem, čo tým ľuďom tak prekážalo na tejto herečke, že totálne zadúpali ten film pod zem, že mal tam byť niekto iný a táto tam nemala čo robiť. S tým nesúhlasím. Veľkým problémom ale je, že tento film bol pôvodne ohodnotený ratingom R-kovým a neskôr to bolo zmenené, potvrdil to aj sám režisér, na PG-13 a režisér sľuboval, že PG-13 je ešte viac desivejší a krvavejší. Prd barany! Tu je len opäť taktika štúdia, že dáme ten film na PG-13, aby zarobili čo najviac peňazí, aby na to prišlo čo najviac ľudí. A mne sa tento spôsob nepáči, pretože predsa len sledujem nejaký slasher a chcem vidieť poriadny masaker. A áno, je tam nejaká krv a je tam aj scéna, ktorá určite bola natočená, ale kamera odíde, aby ste nevedeli, ako zapichla určitého človeka, nevidíte v podstate ani žiadnu krv. Ale musím upozorniť na to, že to, že to nie je R-kový rating, nejako neznižuje kvality tohto filmu, len hovorím, sú tam tie scény, kde už aj vidíte, ako to mohlo byť drsné, ale cítite, že niekto do toho zasiahol a zmenil sa trošku uhol kamery, aby to nevyzeralo tak drsné. A teraz príde nejaká Marienka z obchodu a povie, že tuto ti ukážem na internete 40 filmov, ktoré mali PG-13 a boli úplne fantastické. Ale o to nejde. Ja nemám problém s filmami, ktoré majú PG-13. Máme tu Batmana od Matta Reevesa a ten je PG-13 a keby o tom neviem, tak si myslím, že je to R-kový rating, ale tu ide o princíp, že ten film je natočený ako R-kový rating, ale nakoniec sa ho rozhodli orezať a garantujem vám, že až tento film vyjde na Blu-ray disku, tak tam vám povedia, že toto je tá skutočná a definitívna verzia, ktorú musíte vidieť. Skrátka, ako by vám povedia, dobre, ďakujeme debili, zarobili sme na vás v kinách a ešte na vás zarobíme, ale pretože vám povieme, že to, čo ste videli v kine, je len demo verzia a tú skutočnú verziu filmu uvidíte len na Blu-ray disku, tak si to hýbajte pozrieť, aby sme opäť na vás zarobili. Vysrali s fanúšikmi a toto sa nerobí. Skrátka, keďže to malo R-kový rating, tak to tak malo zostať aj v kinách. Ten film by zarobil tak či tak. Možno s tým niekto nebude súhlasiť, že nevadí, že to nemalo ten R-kový rating, ale mne to pripadalo, ako keby jem šniclu cez sakel. Je to dobrota, ale bez toho saklu by to bolo oveľa lepšie. Ale aj napriek nejakým problémom môžem tento film vrelo doporučiť a myslím si, že vôbec nikto nebude sklamaný, kto si pozrie na tento film, pretože je to veľmi solídne a výborne to predstavilo celú tú Meganaj, ako to funguje, takže v dvojke môžu ísť od začiatku úplne naplno, možno aj šporáky pôjdu po nás a ja som rozmýšľal medzi sedmičkou a osmičkou, ale je to taká skôr príjemná jednohúbka, že nebude sa k tomu asi moc vrácať, ale fakt zaujímavý nápad a ja tomu dávam veľmi slušných a nadpriemerných 7 z 10 a rozhodne sa teším na pokračovanie a dúfam, že už sa nebudú držať skrátka a neorežu ten film aj v pokračovaní na PG-13, pretože zbytočne to tomu filmu uškodilo. Mohli sme dať krásnu osmičku a kvôli tomuto ju nedáme, ale aj napriek tomu odporúčam, som nadšený, príjemne prekvapený a myslím si, že už zvládnem aj toho Chuckyho, tak by som sa niekedy v budúcnosti na to pozrel. Nezabudnite mi dať like a odber, všetky dôležité odkazy sú v popise videa, aj Discord Epicverse. Nech sa vám darí, majte sa zatiaľ.